Maker. DVD Maker? Video Maker alebo DVD Video Maker, tak je to. To nemám ani taký. Je to tam, musíš to mať, lebo on je stávaný vo Windowse. Aký máš XP, Win 7 alebo Win 500. tak tam je. No a v čom by som to tam našiel? Daj si Programoch asi. pustiť, hľadať a napíš DVD Maker. Windows DVD Maker. Dobre, do tej gumy mi to dá, ja tam na to. Dobre, tak poobrnúť. Tu ideš posielať na veľkú maku? No chcel by to, ak to bude možné.